Dedo rozprával, že ten zubár sa mu tam teda špláchal tých zubov, kúkal, zapisoval si a potom, jak to skončil, tak krúti hlavou a hovorí, že človeče, počúvajte ma, však ja som o 10 rokov starší od vás a ja mám zuby v lepšom stave ako vy. A dedo sa na ňu pozeral a hovorí, že asi máte lepšieho zubára. 7. Dnes o 22.30 na Jojke.